Samozrejme, že budem taká silná. A kedy? O mesiac. On tu jedného vlka pozná a teda chce jeho dušu. Chce dušu svojho priateľa, lepšie povedané priateľky. A potom nie je to jeho priateľka, sú to starí známi. Ryan má nejakého starého známeho snáď. Starú známu, keď tak. Dobre, ak to bolo všetko, odíď z nášho domu. Dobre, už idem. A nezabudni, o mesiac. A nezabudni, o mesiac. Čo si tá mačka o sebe myslí? A predovšetkým Ryan chce, aby som mu ulovila vlka. Ako je taký statý, že nechce ho uloviť sám. To je drzosť. Nevadí, chce jeho dušu, má to mať. Že ma nechytíš! Chytím, ešte ťa aj zbijem. My sa ospravedlňujeme, nič sme nechceli. Kto ste? No, iba malé šteniatá. Odpálte za mamou. Ale počkaj, my nemáme maminku. Tak za otcom. Nemáme ani otecka. Tak za zlatou rybkou, je mi to jedno. My nemáme domov. Stratili sme sa a v tomto lese už žijeme rok. No, to je už váš problém. Dnes toho láskavo neťahajte, už toľkokrát som sa do detských záležitostí zaplietol. Ale my naozaj potrebujeme pomoc. Nemohol by si nás zobrať k sebe domov, prosím? Moc by sme si to vážili. A čo vám šibe? Ja vás mám zobrať k sebe domov? To určite. Moja vodkyňa kométa by ma zviedla z pokraja zeme, je vám to jasné? Neznáša deti. Iba na jedinú výnimku, Pierko. Pierko je jej dobrý kamarát a je menší od vás. Ona neznáša takéto deti vo vašom veku. Takže zastraťte. A neopovážte ma nasledovať. Ideme. Jasné. Sprac nevychovaný. No? Nie. Ideme. Dobre. Lucy, Pierko, čo tu robíte? Lepšie povedané, čo tu robíš ty, tisák? Nemal by si byť v kubanskom lese? My sme sa s Pierkom iba prišli pozrieť na náš starý dom, to je všetko. A Pierko vládze? Vládze. Tak to je ten Pierko, čo spomínal. To Pierko, sorry. Vieš, stretol som cestou také dve šteniatá, hrozne otrávne. Šteniatá? Ja mám šteniatá rada. Ty máš šteniatá rada? No, o to vlastne není pochyb, keď vychovávaš Pierka. Áno, presne. No. Lucy, tam sú deti!